Čaute, volám sa Jano Dobrík a som krstným otcom projektu Way My Life. Som vďačný za zdravie mojej rodiny a za to, akú rodinu mám. Taktiež sa chcem poďakovať mojim najbližším a hlavne mojej rodine za to, že ma neustále podporujú a veria mi. A taktiež som vďačný za to, že mám každodenne dostatočne veľa odhodlania a motivácie na to, aby som si plnil svoje osobné sny, góly a cieľe. Chceli by sme sa poďakovať za všetkých dobrých ľudí okolo nás, čo nám veľmi pomáhajú, a tiež za všetkých našich fanúšikov, ktorí nás posúvajú ďalej. Tento rok som vďačný za to, že som sa mohol zase vrátiť na Slovensko. I wish Merry Christmas and a Happy New Year. Blížia sa Vianoce. Je najdôležitejšie a najmä s rodinou. Takže som veľmi spokojný a vďačný za všetky tréningy počas roka. Za rok 2014 som strašne veľmi vďačná, že som mohla trénovať vo svojom klube tanečnom a že som sa mohla zúčastniť majstrovství Európy a sveta, kde som skončila ako absolútny majster Európy a sveta. Chcem sa poďakovať Bohu za rok 2014, za nejaké osobné úspechy v športe, že som patril k jedným najúspešnejších kulturistov na Slovensku, potom, že sa mi podarilo otvoriť sítku Luni Gym v Žiline. Rok 2014 bol pre mňa dosť ťažkým rokom. Prekonala som 3 operácie a stratu môjho milovaného manžela. Som veľmi šťastná, že som mohla sa presťahovať do Žiliny k našim drahým deťom a vnúčatám, ktorí ma prijali. A som šťastná, že ich mám. Ľúbim ich z celého srdca, lebo mi v tých najťažších chvíľach veľmi pomohli. Patrí im veľké ďakujem. Som šťastná, že pri Vianočnom stole budem mohla s nimi po dlhých rokoch byť s nimi. Nezáleží na vašom veku, nezáleží na tom, ako vyzeráte, a ani nezáleží na tom, kde sa nachádzate. Buďme vďační za to, že sme zdraví, že zažívame veľa pozitívnych zážitkov a že spoznávame veľa nových ľudí. Day My Life vám praje príjemné prežitie Vianočných sviatkov. Aj pusíky pošli.